Tak ja vás vítam v svojom novúčičkom ateliéri, ktorý som otvorila snáď mesiac dozadu a postupne tu rozbíjam svoju činnosť. Pracujem s modelovacím striebrom, čo je materiál, ktorý bol pôvodne vyvinutý ako forma spracovania strieborného odpadu, ktorý zomleli, pridali k nemu organické pojivo a vodu a vznikla hlina. Táto hlina sa modeluje, suší, následne sa vypaľuje. Pri vypaľovaní pojivo vyhára a ostáva čisté striebro. Takže v princípe metaforicky môžem povedať, že mením hlinu na striebro. Môžete tu vidieť rozpracované šperky, ktoré rôznymi technikami vytváram, a v ďalšej časti ateliéru sú vitrinky s hotovými šperkami. Pracujem na tom asi 11 rokov. Väčšinu času z toho som to mala ako koníček, robila som to popri svojej hlavnej pracovnej činnosti. Teraz momentálne pred pandémiou som si povedala, že to posuniem na svoju hlavnú obživu a snažím sa teda to rozvíjať ako svoj plný pracovný úväzok. Takže pred pandémiou mala som potom 2 roky pauzu, kde som ale mala možnosť pracovať na rôznych iných veciach, marketing, online prezentácia a tak ďalej. No a zhruba od apríla mám možnosť úplne plnohodnotne to rozvíjať.